výzve s jedlom. Pozrime sa, čo máte. Nicole má trojuholník a dostala dúhovú tortu. Julie má štvorcovú antistresovú hračku a Britney má celú okrúhlu pištoľ. Stroj na palce. Úžasné. To je úžasné. Poďme začať. Čo je to? Tlačidlo? Musí to byť na odber. A nezabudnite stlačiť zvonček. No, kde je moja žuvačka? Skúsme to. To je tak super. Chcem viac. Všetci, hej! Dievčatá, skúste si to sami. Som teraz na rade ja? Poďme na to. Mám celý kúsok torty. Je to lahodné. Milujem to. Ach, áno. Na čo sa pozeráš? To je tvoje jedlo. Presne tak. Idem to teraz skúsiť. Ale ja som dostala poped. Počkajte chvíľu. To nie je skutočné. Je to vyrobené z želé. Och, to je tak super. Britanii, máš hotovo? Zostalo trochu žuvačky. Prečo si nevypustím obrovskú bublinu? Stojte! Och, je to príliš veľké. Uteká! Čo si tento raz dostal? Au, toto vyzerá zaujímavo. Julie má Nutellu, Nicole má kečup a Brittany má hrozné wasabi. Fuj. Dievčatá, poďme na to. Kto bude rýchlejší? Nicole je vpredu. Uvidíme. Poďte, dievčatá! Dobrá práca. Ó, to je hrozné. To je hrozné. To sa mi nepáči. Ó nie. Myslím, že sa teraz niečo stane. Idem sa vznietiť. Mám nápad. Poďme ma uhasiť hasiacim prístrojom. Existuje dôvod, prečo som šiel na tréning hasičov. Ako sa to používa? Ach, to je pravda, Britney. Môj spôsob, ako ušetriť. Funguje to! Hurá! Táto bomba zničí všetky moje videá. Takže sa nemôžeme vrátiť späť. Daj hlasitosť! Nemyslím si, že chcem. Prepáč. Nemyslím si, že chcem. Nemyslím si, že chcem. Prosím. Čo je toto? Doriti s tebou. Nicole, si taká vtipná. Som celý špinavý. Mal by som si vyčistiť okuliare. Čo si dostal tentokrát? Pozrime sa. Britney má... Kulaté sírové guličky. Julia má hranaté vajcia. Pozri na to. A Nikola má trojuholníkový plást medu. Mňam, skúsme to. Milujem med. Toto je také super. Je to naozaj dobré. Chcem viac. Hej, nepozeraj sa na mňa tak. Skvelé. Práve som začínal byť hladný. Určite to môžem zjesť celé. Nakrájam to na štvorcové kúsky. Skúsime to. Wow, toto je vynikajúce. Chcem to všetko zjesť. Mňam. Myslím, ak. Som tak nadšený, že ochutnám tieto syrové guličky. Otvorenie balenia a ich kúpa. Och, vonia to tak dobre. Ďakujem, A to nie je žart. Chcem viac a ešte viac. Nemôžem prestať ich jesť. Je to vynikajúce. Idem dole. Ďakujem, chlapci. Bolo to drsné pristátie. No Ale dobre. tieto gule sú vynikajúce. Jej, prečo si mi Tento nepomohol? posledný sústo. Ďakujem. Čeli. Ach, ľudia, pomôžte mi. Musím zaútočiť na moje včely. Čo robíte? Dievčatá, musíme sa ich teraz zbaviť. Choďte odtiaľto. Preč.
Jelly. Určite sa budeš bať, keď uvidíš oheň. Vypadni a nedotýkaj sa Nikole. No tak! Bojujte! Nekúste ma! Viem, čo pomôže. Čo? Dievčatá? Zmraziť! Podarilo sa mi to. To bolo ťažké. Dievčatá? Jelly, tento raz musí byť niečo neuveriteľne chutné. Nick Fall má nachos. A Brittany má chutné palacinky. Julie, s tebou. Začneme? Dostaneme ťa? Som na rade! Chcem odrezať malý kúsok a ochutnať. Skúsme to! Čo je to, Nicole? Tento trojuholníkový plát určite patrí mne. Daj mi to a nebuď chamtivá. Máme pravidlá. Julie, ani to neskúšaj. Táto palacinka je moja a je naozaj chutná. Ach, no dobre. Teraz tieto sú pre mňa. Strátil som ťa! Budem ich jesť rukami a nikto mi to nevezme. Julie, si na rade. Máš pravdu, kamoško. Ako to mám zjesť? Fuj, to mi nechutí, ale musím to zjesť. Je to príliš tvrdé. Mám chutné na kos. Som nadšený. Palacinky sú tak lahodné. Julie, pozri na Nicole. Na tanieri má tie chutné načos. Mám nápad. Požičajme si trochu. Nicole. Chceš nachos? V žiadnom prípade. Čo si urobil? Udrel si do steny bez klincov. To je príliš nebezpečné. Ste vy chalani? Máme novú položku. Pozrite sa na tento obrovský Toblerone. Musím a mám strašné padnúť. publikum. Je to odporné. Tento raz to nevyšlo. Nemám chuť ho jesť. Čo mám robiť? Slzia mi oči. Polievanie. Správne! V Británii tu je servítka, Zlatko. Vďaka. Ďakujem, Julie. Budem si môcť utrieť slzy do nich. Som teraz lepšia. Si chorý. To je nechutné. Britney, prestaň. Nie to, čo som očakával. To Milinkovi, ale je čas na 10. Musím to skúsiť. Je to vynikajúce. No, Nicole, ideš. Naozaj? Mám takú obrovskú čokoládovú Ďakujem. tyčinku. Ani neviem, kde začať. Nedokážem to. Je príliš veľká, ale som dosť silná. Viem, čo urobím. Obliekam si svoj karate oblek a rozbijem to. No, nebolo to ľahké, ale podarilo sa mi to. Je to vynikajúce. Dobre. Som úplne za. Super! Nie. Jeden kúsok zostal. Ľudia, prepáčte. Nemôžem sa ovládať. Môj... Aj keď to tak strašne smrdí. Je čas na nejaké nové dobroty. Toto je super. Marmeládové ľadové krekry a dúhový sendvič. Začnime z Brittany. Jej. Chcem vyskúšať tieto gumené oči. Vyzerajú super. Musíš byť opatrný. Poďme to skúsiť teraz. Pozri! Mám oko v ústach. Niko, nebuď milá. Veľmi plaché. Je to len žele. Chutné. A je tam Je to lahodné. len džem vo vnútri. Chcem viac. Je to neuveriteľne dobré. Teraz je radná Julie. Hurá! Dostal som štvorcové sušienky. To vyzerá zaujímavo. Hej. To
je parádna štrbina. Garcia, Toto je chutné. Nicole, je tvoja rada. Jej! Mám taký zaujímavý syrový sendvič. Jeho vnútro je také nezvyčajné a má farby dúhy. Nie len, že je krásny, ale vyzerá aj neuveriteľne lákavo. Som rád, že sme sa dostali k tejto výzve. Wow! Cool má taký Úžasný apetít. burger. Britney má 10 vrstiev a Julie má 100 burgerov. To je neuveriteľné. Začnime s Nicole. Mŕtva. Škoda, že je tam len jeden burger. Kto je ďalší, dievčatá? Áno! Wow, to bol tvoj vlastný burger. Ak sa ti páči tento, to je lahodné. Je moja tvár v poriadku? Britney je vo naozaj? svojom vlastnom štýle. Pre mojich 100 to nie je- hamburgerov som tak hamburger. veľmi mŕtvý. V ktorých horách porušil zákon? Nie. Áno. Zrútilo sa. Som v si v poriadku. poriadku? Je to stále Niekoľko veľmi problémov, kámo. chutné. Nicole dostala jedno vajce. Ju 10. To nie je možné. Kto bude prvé? 6. Cole, poď! Prečo ja? Ach, Tak teda, praskám to do úst. Fuj, aká nočná mora. Surové vajcia sú príšerné. Nemám ich rád. Vyprážané vajcia sú oveľa lepšie. Dobré pre teba, Nicole. Teraz je rad na mne. Dobrý nápad. Môžem rozbiť všetky tieto vajcia. To bude neuveriteľné. Neuveriteľné. Aká Ó, misia? Áno. Všetko, čo musím urobiť, je vyhodiť ich do vzduchu a rozseknúť mojou katanou. A činielej. Ďakujem. To bolo neuveriteľné. Nikdy som predtým neochutnal surové vajce. Ale môžeme ho vypiť cez slamku. Je to nechutné. Vôbec sa mi to nepáči. Mali ste pravdu. Sú dobré iba keď sú vyprážané. Britney? Vajcia! čo mám robiť? Čo? Jej! Britney! Ach, nie! Hlad na mňa padá. To je len... Pomoc! Som pokrytý vajcami. Je to nechutné. Britney, si v poriadku? Zožeriem ťa! Wow! Pozri sa na tento donut. Julie má 10 donutov a Nicole ich má 100. Neuveriteľné. Tak poďme na to. Vezmem si vidličku a nôž. Budem pritom používať dobré spôsoby. Začnime. Neuveriteľne chutné. Hej, neponáhľaj ma. Dovol mi. Vychutnaj si každý sústo. Pekné. Úžasné. No, to je všetko. Kto je ďalší? Julie, začni. Konečne. Túžila som potom tak veľmi. Toto je také Ale dobré. videli ste už niekedy toľko šišiek? Mňam, mňam, mňam. 10 z nich je ideálne množstvo na jedenie. Och, áno. No, som plný. Teraz je rád na Nicole. Dobre. Kde ich uhryznem? Už viem. Mali by sme poskladať všetky šišky do veže. Bude to neuveriteľne chutné. Chlapci, budem potrebovať malý list. Áno. Nevidíte nič a môžeme si dať nejaké donuty. Dievčatá, pozrite moje. Joj, kornútok spadol. Som v poriadku, ale nerob to znova. Aká hrozná vec urobiť. Tentoraz sú tam červené papriky.
Och, áno. Julie ich má 100. Hej, nie! Julie, poďme! Začneme s Britney. Je momentálne najšťastnejšia dievčina na svete. Som naozaj najšťastnejšia, ale musím začať. Ten červený paprikový struk vyzerá desivo Aké ostré! Dievčatá, už to viac nezvládam. Kto je ďalší? Dobre! Aby som bol ja. Dobre. Skúsme to. Ak mala Britney takúto reakciu na jednu papriku, čo sa stane mne? Začína to. Pomoc, ľudia. Je to lepšie. Teraz je veterno. Hej, kam ideš? Zjedli sme to. Mali by ste tiež. To je také strašidelné. Dobre, zjem ich všetky naraz. Ja nechcem. Nie len trochu, ale už to cítim. Je to tak slizké, hnusné. Skry sa! Musíš pomôcť, Julie! Toto je moja druhá práca. Jej, funguje to. Ďaká, Nicole. To bolo úžasné. Nicole má jeden Pringles chips, Julie má celé balenie a Britney má celú stenu Pringles. To je super, ale mali by sme začať s Nicole. To nie je v poriadku, kamarát. Mám nápad. Môžem sa prezliecť za vedca a pozrieť sa na svoj čips cez lupu. Týmto spôsobom vyzerá oveľa väčší. Uchopenie pincetou, to je skvelé. Skúsme to. Ach, nesmej sa mi. Teraz je rad na Julie. Naozaj to nemôžem otvoriť. No tak prestaň sa smiať. Použijem... toto mi určite pomôže. Chytím všetky lode. Šťavnatí, horúci chlapci. Prdím. Cítilo sa to na mne nesprávne. Čo je v poriadku, ale je to môj ťah. Nechcem to zmeškať, tak začínam. Je toľko rôznych príchutí. Chcem ich všetky ochutnať. Je to také dobré, ale musíš pomôcť. Omdlievam. Tak dobre. Milujem to. Vzácne. Britney, prestaň! Dobre, mám príľbu, ktorá ma chráni. A mohla by ju použiť aj ona. Ale zbúrame túto stenu s čipsov. Wow, toto marmeládové oko je tak chutné a je ich tu veľa. Wow, 100 gumových očí? To je úžasné. Začnime s Nicole. Nemôžem sa dočkať, až to vyskúšam. Je to také malé a roztomilé. Poďme to ochutnať. Je to chutné. A vo vnútri je lahodné želé. Skončil som. Kto je na rade? Vlastne je rad na mne. Položím si všetky želé oči na prsty a zjem ich. To vyzerá naozaj cool. A je to chutné. Nepovedal náhodou niekto, že želé oči sú také lahodné? To nie je spravodlivé. Ach, ďakujem ti, Julie. Zachránila si ma. Cítim sa oveľa lepšie. No, teraz je rad na mne. Zjem všetky svoje gumové oči sám. Aké sú chutné. Ani si to nevieš predstaviť. Stop, Nicole. Nenechám nikoho zjesť moje želatinové oči. Len pre mňa. Naplním si ústa.
také malé vedro sladového. Zaslúži. Veľké ako šváb. Ja som dostal priemerné vedro. Och, mám vedierko Maltesers. Musí to byť veľmi chutné. Čo je dnes za deň? No, bude to lahodné. Tak či onak, skúsme to. Mám dokonca nápad. Áno, určite je ľahké ich jesť cez slamku. Fungovalo to. Ahoj, Mike. Si na rade. Presne tak. Aj ja mám nápad. Urobím špeciálny slajd. Navrhla som to sama. Dám to všetko dokopy a voilà! Je to tak super! Pozri sa na čokoládový cukrík, ako ide dole. A je to naozaj chutné. Musíme ich sem všetky naliehavo dať. Poď, môj obľúbený cukrík. Rovno do mojich úst. Super! Zaujímavé. Hej, bol to môj nápad. Do mojej hlavy prichádzajú iba geniálne myšlienky. Chcem viac! Hej, už nič nezostalo. Je koniec. Poď, Anete. Dobre, skúsme to. Nemám len obrovské vedro, ale aj obrovské Maltesers. Ach, sú také dobré. Pozri sa na to. Musíte sa s nami o to podeliť. Nie, je iba moje. Nechcem sa deliť. To som si dohodla. Sloan. Ak mi ich Anna nechce dať, vezmem si ich sám. Chcem ďalšiu. Musíme urobiť dieru do stola. Áno. Tak to je. Kde je moja Je vás tu cukrovinka? toľko. Wednesday, ukradla si všetko. Nie je ti hanba? Prepáč. Ďakujem. Urobil som tak veľa! Nechcela si sa podeliť, Enid? Toto je prvýkrát, čo vidím cereálie nevyrobené pre mravce. A môj je presne taký, aký má byť. Ale nie je ohromujúci. Opäť mám šťastie. Pozri sa na to, Mike. Hej, vráť to. Teraz skúsim všetko. Nápad. Keďže mám maličkú porciu, musím to zjesť správne. Malý stolík, malá miska a servítka. Nalejme všetko tam. Pokračujme. Nalievame trochu mlieka. A teraz je čas na... Degustačný test. Veľmi chutné. Páči sa mi to. Oh, yeah. No, teraz je rád na Wednesday. Super. Už som si pripravil svoju obľúbenú čiernu Dobre. misku. A lišiť sa v tvare lopatky. Som pripravený, ale počkaj. Vieš, potrebujem tvoju pomoc. Nakrm ma cereáliami. Nechcem sa zašpiniť. Ďalší? Čo? Ahoj, dievča. Čo to je? Je to vec. Ďakujem za tvoju pomoc, vec. Bolo to veľmi chutné. A nie. Teraz pokračujeme k tebe. Nápad! Potrebujem tanier správnej veľkosti. Viem, kde ho zohnať. Neznášam. Pozri na túto dieru. Pasuje presne. Nalejem tam mlieko a moje raňajky. Pozri sa na tie jednorožcové krúžky. Toto je tak... Poďme! Dobre! Čas splniť si svoj sen plávať v dúhových kruhoch. Skoro som zabudol na psa. Teraz si dajme niečo na zjedenie. Milujem to! To je donút? Prečo je taký malý? Mám krásny.
Je strednej veľkosti. Mám obrovský donut. Nikdy som nič také nevidel. Chcem to skúsiť. Sreda. Smejete sa mi? Ale už nie. Ak. Hotovo. Zosploštilo sa to? Teraz je to oveľa väčšie. Je to vynikajúce? A som taký hladný. Dobre. A je to na rade. Napadla mi moja myšlienka. Ako sa ti páčia moje sladké pery? Som pripravená boskávať každého. Mike, čo je s tebou? Mike, sme priatelia. Dobre, vyskúšam svoje pery. Úžasné. A teraz je čas na samotný donut. Je taký mäkký. Oh, Wednesday, mala si pravdu. Je to neuveriteľne chutné. Tak, konečne. Viem, čo robiť. Najprv všetko zmeriame. Tu je potrebná väčšia servítka. Prepáč, Wednesday. Tak začnime. Je to magické. Chlapci, zostanem tu dlho. Neplánujem to zjesť rýchlo. Chcem si vychutnať každý kúsok. Budem pokračovať. Som unavený, ale musíme to dokončiť. Tuto máte. Už si dojedol donut? Takmer. Dobrú prácu, Mike. Je to tu. Jej, čo to je? Gombíky? Môžem ísť prvý? No, čo sa deje? Jej, to je malá čokoládová tyčinka. Je taká roztomilá. Le verre. Ďakujem. Trochu mlieka. Chcem to skúsiť. No, čokoláda je vždy chutná. Chcem viac. Hej, poď, budúci. Prepáč, je rád na mne. Z čoho máš strach? Je to len čokoláda. Nie hromada pavúkov. Mám obyčajnú. Dobre, poďme to rozrezať. Tak, pripravené. Ďakujem. Teraz spojíme všetky detaily. Mám teraz čokoládovú rakvu. Ako sa ti to páči? Je lahodná a krásna. Môj sen sa splnil. Poďme to vyskúšať. Páči sa mi to. Je to chutné. Mike, stlač tlačidlo. No tak. Dobre. Kde je moja čokoláda? Nevidím. Musí byť naozaj obrovská. Wow, je naozaj obrovská. Je moja? Však Ash? Každú chvíľu sa zem zrazí s obrovskou čokoládovou tyčinkou. Čo sme urobili? Sušič na ruky? Poďme to rozpustiť. Lepší Čo? nápad. Môj plameňomet vždy pomáha. Wow, čokoládový dážď. Našťastie mám dážnik.